rámci projektu Erasmus+, Can you tell me the way to? Navštívili žiaci 3. ročníka historické mesto Košice, ktoré je druhé najväčšie mesto na Slovensku. Mesto je bohaté svojimi historickými pamiatkami. Vybrali sme si toto mesto hlavne kvôli známej obchodnej tematickej ceste. Našou úlohou bolo pripraviť túto dvojdňovú aktivitu od rozpočtu cez trasu, ubytovanie a dopravu. Počas tejto aktivity sme si pripravili prehliadky 10 objektov, ktoré boli významné pri obchodných cestách a postupne vám ich predstavíme. Andrašiho palác stojí na mieste, kde v stredoveku stavali 3 menšie mešťanské domy. V roku 1823 sa v tomto dome narodil grof Julius Andráši, neskorší premiér uhorskej vlády. V prízemí paláca bola luxusná kaviareň s biliardovými stolmi. Po vojne na prízemí zriadili obchodný dom Hornát, ktorému obyvatelia hovorievali aj Pionier. V roku 1982 bola budova vyhlásená za kultúrnu pamiatku a neskôr bola preklasifikovaná na národnú kultúrnu pamiatku. Ďalšie objekty, ktoré sme navštívili, boli dom svätej Alžbety, k nej prináležiaca Urbanová väža a kostol svätého Michala. Dom svätej Alžbety je hlavnou dominantou mesta Košice. V období stredoveku a novoveku bol zároveň najväčším chrámom v Uhorskom kráľovstve. Jeho stavba sa stala prestížnou záležitosťou košických mešťanov, bohatých kupcov a remeselníkov, symbolom ich prosperity. Výstavba bola podporovaná uhorskými kráľmi. Z poznávania chrámov hlavnej ulici sa presunieme na známe dominikánske námestie s trhom, ktoré nesie názov po najstaršom kostole z roku 1290. Považuje sa za najstarší kostol v Košiciach a pri kostole sa nachádzal aj kláštor, v ktorom už v 14. storočí pôsobila škola a známa iluminátorská dielňa. Po veľkom požiari v roku 1556 bol kostol v biednom stave, dočasne slúžil ako smetisko, neskôr mestský sklad obilia. Oprava v roku 1699 ho čiastočne zmenila na barokový chrám, no roku 1846 vyhorel po druhýkrát. 19. storočie bolo dynamické a plné zmien. Na začiatku si paláce stavali ešte šľachtici, na jeho konci to boli už úspešní podnikatelia. To platilo aj pre rodinu Jakabovú, ktorí postavili Jakabov palác. Dôležitý pre obchodné cesty bol, pretože sídlil nedaleko centra. Palác začiatkom apríla 1945 dostal prominentného nájomníka vtedajšieho prezidenta Československej republiky doktora Edvarda Beneša. Onedlho z neho komunisti spravili študovňu marxizmu, leninizmu a potom Jakabov palác prerobili na dom socialistických obradov. Väznica, kde v minulosti našiel svoj osud nejeden zlodej, opilec, cudzoložník či iný pofiderný živel. Od roku 1347 mal Richtár a členovia Mestskej rady právo v určitých dňoch zasadať a súdiť previnilcov. Zároveň s hrdelným právom dostali Košice aj právo vydržiavať si kata. Kat bol považovaný za osobu nečistú, a to pre popravy a mučenia, ktoré vykonával. Žil izolovane a dostával od mesta pevný ročný plat a za každú vykonanú prácu zvláštny poplatok. Na mieste, kde dnes stojí bývalá radničná budova, stávali na konci 13. storočia 2 bohaté mešťanské domy. Jeden z nich vlastnil v 15. storočí významný košický rodák a arcibiskup Juraj Satmári. Neskôr boli domy spojené a od začiatku 17. storočia v nich sídlila mestská radnica. Súčasná budova palácového typu bola postavená v rokoch 1779 až 1780 v barokovo-klasicistickom štýle. Autorom projektu bol Jan Langer. Počas rušného roku 1919 sa stala radničná budova centrom vojenských prehliadok. Počas trvania Slovenskej republiky rád bola nakrátko sídlom najvyššieho orgánu revolučnej vládnej rady. História divadelníctva v Košiciach má viac ako 600-ročnú tradíciu. Zaradila sa znova medzi najkrajšie divadlá v Európe. V roku 1756 v nej zriadili kaviareň, čo bolo v tom čase niečo nové, a kaviareň sa stala spoločenským centrom. Súčasná budova divadla bola slávnostne otvorená 28. septembra 1899. Župný dom v Košiciach je budova na hlavnej ulici. Súčasnú budovu naprojektoval architekt Cisárskej komory vo Viedni Jan Langer. Palác ako župný dom bol súčasťou majetka Abovsko-Turňanskej župy. Ako župný dom slúžila budova do roku 1928. V roku 1945 ho niekoľko týždňov užívala vláda Československej republiky dočasne sídliaca v Košiciach.
Počas druhého dňa sme navštívili Košický hrad. Takmer všeobecnému povedomiu nielen obyvateľov Košíc, ale azda všetkých, aspoň trochu ovládajúcich základy stredovekých dejín Slovenska a Uhorska, patrí poznatok, že Košice patrili k stredoveku, ale aj v novoveku k významným kultúrnym a ekonomickým cestám východnej časti Uhorska. Vďačili za to nie len svojej polohe na významnej obchodnej ceste spájajúcej Balt so Sedmohradskom. Často zabúdaným a nevšímaným faktom je, že ležali na okraji bohatých horských oblastí, slánskych vrchov a slovenského rudohoria.